Já vás zdravím, tady Ferin a vítám vás u dalšího videa. Tentokrát je to rozhovor s Petrem Štefánikem, který založil vlastní stát, vlastní mikrostát. Tento mikrostát se nachází kousek od českých hranic ve slovenské Lysé pod Makytou. Je to přibližně 0,626 km čtverečních území a tento stát byl vytvořen tedy 4. července 2017, který vlastně společně s tvým kamarádem Adamem, a bylo to teda víc států. Povíš, jak to vlastně všechno začalo? Vlastně bylo víc států a potom vznikl teda United States of Kerban, nebo jak to bylo? No tak nejako celý ten, ako to nazvať, mikroštátny biznis bežal tuto medzi nami už celkom dlhší čas. Bolo to viac menej len nejaké územia, ktoré si každý na to dával pozor svojím spôsobom. Lenže potom som došiel ja s nápadom, že teda bolo by možno dobré, keby sa to dá nejako spojiť, nejako to dať dokopy ako úniu a potom asi, no neviem, jak to nazvať, verejne vystupovať pod jedným názvom ako jeden celok. Dobře. No a teďka momentálně teda prezidentem toho vlastně spojeného jako státu, dalo by se říct, seš ty a Adam tam hraje stále nějakou roli, nebo už ne? No s Adamom som už dlhší čas není v kontakte, takže on bol spoluzakladateľ, bol práve ten, ktorý dal mi ten nápad to založiť, za čo mu ďakujem, lebo som sa dostal do celkom pekných pozícií teraz. Ale už nejako sme strátili kontakt a moc sa do toho neangažuje. Dobře. Vlastně United States of Kerban mají ještě další, kromě toho, že mají teda území to hlavní na Slovensku, tak mají i další území, kde jsou a jak ses dostal k těmto v podstatě provinciím. Jasné, provincie, to je ďalšia kapitola. Tam to bolo spravené tak, že nejakým zákonom, aj by som ti to našiel, mám tu vedľa seba v poličke spísanú celú tú ústavu, ten zákonník, ktorý sme za celú tú existenciu tohto mikroštátu dávali dokopy, tak tam bolo to neoficiálne spravené, samozrejme boli proti tomu aj nejaké narážky, ale povedal som teda, že není to oficiálne, čož není to oficiálne ani podľa, myslím, že to bola konvencia v mestském Montevideo, ktorá určila podmienky na vznik štátu, respektíve štátneho útvaru. Takže nie je to úplne so všetkými požiadavkami tej konvencie, ale je to spravené tak, že kde sa nachádza v zemi zapichnutá vlajka, tam to svojím spôsobom tvorí túto provinciu, ale to územie, na ktorom to je, nemôže byť nejako legislatívne, proste legálne nemôže byť nárokované, keďže to je viac menej všetko neoficiálne, lebo keby to nebolo neoficiálne, tak asi by ma vlastníci pozemkov moc nepochválili. No a vy teda máte 300 obyvatel v těch, no hlavně v tom území teda té Lise a 16 občanů v podstatě toho státu, kteří se zapojili, v podstatě kteří dali podněty k tomu, aby mohli být občany. A občany se můžete stát na vašem webu, je to tak? Áno, je to tak. Čo sa týka tých obyvateľov, bol to hrubý odhad, koľko asi môže byť aj v tom hlavnom území, ale aj na tých provinciách. Samozrejme je rozdiel medzi obyvateľ a občan. Aj to občianstvo je svojím spôsobom politická kuriozita. Keďže to je neoficiálne, je to viac menej len, dá sa to použiť ako taký flex, keď už to mám tak povedať. No a to je asi toľko k tomu. Tí občania, myslím si, že teraz je ich už 18, ak správne rátam. Neviem, musel by som pozrieť do databázy, to sa počasie mení podľa toho, ako majú ľudia záujem, ale tak pomaly to rastie, zvlášť keď spravím nejakým spôsobom ďalší šialený výmysel lomeno stand. Takže určitě, kdyby se nějaký z mých fanoušků, co se právě teďka dívá na toto video, chtěl stát vaším občanem, tak v popisku bude web, kde se můžete přihlásit a pak se nějak, myslím, aj posíláte nějaké doklady, co jsem viděl vlastně na našem serveru, že se někdo přihlašoval, takže určitě tam koukněte. No a my se teďka dostaneme k další takové v podstatě věci, kterou by měl každý stát mít, a to je teda vlajka.
Vaše vlajka byla dvakrát ve vesmíru. Jak se to stane, že někoho vlajka, nebo v podstatě nějaký obrázek je ve vesmíru, protože dostat nějakou věc do vesmíru je v dnešní době opravdu těžké, navíc je to papír, který je horlavý, takže dostat věc do rakety do vesmíru není zas tak lehké. Jak se vám to podařilo? Tak to je ďalší hodne zaujímavý príbeh, respektíve výplod mojej fantázie a nevedel som, čo by som od dobroty robil, tak ma to napadlo proste. Mal som nejakým spôsobom známostky v americkej agentúre, ktorá sa o toto stáva. Neviem, že či to teraz správne vyslovím, Northrop Grumman, myslím, že to bolo. Tak boli tam známostky a dajme tomu, že bolo to len o pár gramov naviac, takže hore dole sa to tam proste šuplo medzi dva balíky do vesmírnej logie zásobovacej Cygnus. A vlastne sa to dostalo, dokiaľ správne pamätám, 3. oktobra 2020, to bolo prvýkrát, keď sa to dostalo hore. Samozrejme o niekoľko dní, čo trvá to orbitálne stretnutie kozmickej logie a vesmírnej stanice. Spojilo sa to a nakoniec sme to takto vyriešili, že bolo to možné. Takže som rád, že sa to prvýkrát podarilo, neskôr aj druhýkrát. Takže poprvé to bylo na ISS ta vlajka, pokud správně vím. A nevíš asi pak, co se stalo s tím papírem, že? No, jak sa pozrieš, tak tam tá vlajka, čo je zavesená, tak to je presne ona. Ona sa totiž to vrátila. Bolo to dohodnuté zase, tentokrát cez ruskú stranu, kedy astronaut Christopher Cassidy, nepamätám si už presne, ktorá to bola tá expedícia Sojuzu, sa vracali. Myslím, že to bolo nejakých 20 dní medzi tým, ako tam došiel tá zásobovacia loď Cygnus a v Sojuze sa posádka, myslím si, že to bolo 51, ak správne pamätám, Sojuz 51, tak sa vrátila na Zem a teda mi to poslali naspäť poštou. Takže keď to došlo toho 5. novembra, to doteraz si pamätám, ten pocit, keď som otvoril schránku a videl som, že ruská obálka, napísaná adresa v 2 jazykoch a keď som to otvoril, neveril som vlastným očiam, že proste niečo takéto bylo možné. No, wow, tak to je teda opravdu, řekl bych, jako kuriózní a docela si měl štěstí, že v podstatě se ti podařilo něco takhle poslat do vesmíru. A další teda, ten druhý pokus, nebo v podstatě druhé poslání té vlajky bylo už skrze soukromou společnost, bylo to přes Blue Origin. Nie, tam to bolo spravené tak, že Blue Origin aj teraz poskytuje teda program pre študentov, nazýva sa to The Club for the Future a úlohou tohto spoločenstva alebo neviem, nejakej seskerskej spoločnosti Blue Originu je pohľadnice, ktoré majú určitý rozmer, myslím si, že to je 10 na 15 cm, ak dobre pamätám, ktoré sú teda, všetko je tam vybavené s poštovným, to si vybaví strana, ktorá to odosiela a vlastne bezplatne, okrem toho poštovného, to napracujú všetko do kapsule New Shepard, ktorá štartuje neskôr na teda tej nosnej rakete do suborbitálneho kozmu do nejakej výšky približne 104 km, čo je tesne nad Karmanovou hranicou, ktorá je oficiálne uznávaná ako hranica vesmíru. Tak ohledně tady toho klubu právě taky s tím mám zkušenosti, protože jsem, pokud si někdo pamatujete, myslím minulý rok posílal taky něco skrze tento Club for Future, bohužel se mi to nevrátilo. Nevím, v čem to bylo, měl jsem tam americké známky, všechno, ale bohužel tento pohled teda nemám. Myslím, že jsem to aj s tebou řešil tenkrát. Jo. Že sme si o tom psali. Áno, tam to bolo, viem, že sme to spolu riešili, ono nakoniec sa to nevrátilo tou cestou, ako sa to malo vrátiť, teda od toho klubu a využitou tou známkou, ale bol som dohodnutý, som samozrejme za to veľmi vďačný astronautovi, súkromnému astronautovi z Austrálie, Christopher Boshuysen, neviem, či to správne vyslovujem, ak nie, ospravedlňujem sa. Tak my sme boli dohodnutí ešte asi nejaký mesiac pred štartom, keď som vedel, že ide hore, že teda či by mohol spraviť fotku, keď nastúpi ten bezťažový stav, tak hore, že bol by som teda veľmi rád, pomôže to aj v iných oblastiach a teda súhlasil, dohodli sme sa, fotku spravil, neskôr odoslal, bolo to odoslané samozrejme aj v spolupráci s managementom Club for the Future a Blue Originu.
fotka došla, neskôr po hodne veľkom zdržaní, neviem, že či z dôvodu meškania pošty, alebo on tam mal nejaké meškanie, to bolo, neskôr to odoslal, proste došlo to až 15. decembra, čo si každý asi vyráta, že to je od októbra, od 13. októbra, kedy to išlo vlastne hore do kozmu, že to je dosť dlhý čas. Ale tak som rád, že sa to vrátilo. Samozrejme zase tam, ako vidíte, tak tá spodná vlajka, tá menšia v tom ramiku. A hore je samozrejme ešte fotka nad tým, kde je on vyfotený a zo zadnej strany tá vlajka, plus to je podpísané, je tam teda napísané, že o čo sa jedná. Za čo som tiež vďačný. Neskôr v liste, ktorý bol tiež odoslaný v tej jednej obálke s tou vlajkou, bolo napísané, že sa teda ospravedlňuje za zdržanie, ale teda, že hádam to dojde tak, ako to má samozrejme došlo, za čo som veľmi vďačný aj Blue Originu, aj tuto Chrisovi. Takže dál bych tady teda měl další odvětví, čemu se věnuješ. Je to poměrně nové odvětví, tak bych řekl. Na rozdíl od toho, vlastně od těch mikrostátů, je to teda radiokomunikace. Ty vlastně vysíláš, nebo spíš přijímáš různé signály z vesmíru, nejsou to nějaké mimozemské signály. No v podstatě jsou, ale nejsou to od nějaké civilizace, ale jsou to signály z různých sond a jsou to signály z například třeba ISS. Tak jak ses vlastně dostal tady k tomuto koníčku? No ku radioamatérstvu som sa dostal pomerne nedávno, bolo to v novembri 2021, keď som úplnou náhodou prišiel na to, že snažil som sa tu zabiť muchu, ktoré nás tu neustále otravujú. A elektrickou lapačkou, a jak to zaškvrkalo proste, tak som mal pustené rádio vedľa a tam som počul proste spraskanie. A neskôr som to skúšal, že a naozaj elektrická iskra, tam to bolo možno nejakých 1200 V z tej lapačky, dokáže vytvoriť rádiové rušenie, respektíve signál na frekvencii približne 550 kHz a to je schopné obyčajné AM rádio zachytiť. Vtedy som sa o to začal nejako viac zaujímať, nedalo mi to spak samozrejme a neskôr po nejakom pol roku som sa dostal ku radiokomunikácii, radioamatérstvu, takému ako je. A samozrejme potom už som to pomaly rozvíjal, až som sa dostal teda k tomu, že som radioamatér, patrím do jedného radioklubu a tak nejako pokračujem v tomto koníčku. Je to naozaj veľmi zaujímavé a doteraz, keď mám príležitosť, tak pomaly je to až môj zlozvyk, vždycky si beriem za sebou vysielačku, lebo čo ak by nastali náhodou dobré podmienky, že by sa dalo nejaké to spojeničko spraviť. Tak to je super. Takže teda nejen, že přijímáš jako z nebe, z satelitu, ale aj třeba mezi jako pozemskými stanicami? Medzi pozemskými stanicami, či už sú to licenčné na PMR a CB pásme, na ktoré vlastne nepotrebujete licenciu na vysielanie, alebo potom neskôr licenčné pásma, čo sú radioamatérske. Tam samozrejme pod klubom a robíme spojenia naprieč zemegulou. Další věcí, kterou se zabýváš poslední dobou, tak je i lítání, je to tak? Jasne, jak ešte dovolíš, vrátim sa ku tomu radioamatérstvu. Dobre. Zabudol som spomenúť, keď si hovoril teda, že aj signály z kozmu. Je to tam veľa zaujímavých, dajme tomu, že sond, ktoré odosielajú rôzne dáta na Zem. Či už to je ISS, kde sa dá počuť aj radiokomunikácia astronautov, alebo neskôr amatérsky prevádzač, ktorý je na ISS, meteorologické satelity, ktorých mám teda obrázky, kto by mal záujem. Máme poskladanú s kamarátom automatizovanú stanicu, ktorá odosiela hneď po prelete obrázky z týchto satelitov. A teda je tam veľa vecí. Samozrejme som vďačný tuto aj kamarátovi Felixovi prezývkou, ktorý je v tomto odvetví už dlhšie, tak samozrejme dal mi veľa dobrých rád, pomohol mi v tomto. No a teraz ku tej pôvodnej otázke. Letectvo. Mňa lietanie a celkovo zaujímalo už od útleho detstva, ale dostal som sa k tomu reálne až do lietadla, že som letel doslovne ako slepé kúra k zrnu. Som bol s dedom na drevo v lese a zavolal mi tato, že na zajtra si nič neplánuj, ideš lietať. Ja z toho úplne samozrejme mimo, že jak je toto možné a potom neskôr, keď sme sa vyprávali, tak má kamaráta, ktorý ma zobral do vetrovňa a bol to naozaj úžasný zážitok.
A ako ja hovorím, jak to raz človeka chytí, či už lietanie alebo radioamatérstvo, už nie cesty. To je proste, ak sa v tom človek nájde, tak už to bude robiť na dosmrti. Tak to je super, no. Takže stane se ti někdy, že i třeba propojíš radioamatérství s létáním a vysíláš třeba z letadla? Určite to robím pravidelne. Teraz taká rozsiahla aktivita to môže nazvať. Som teda v Žilinskom aeroklube. Budem tam robiť výcvik. Teda možno dokiaľ toto video bude vydané, tak pravdepodobne budem niekde v strede, možno už aj po výcviku na vetrone teda. A keď sa naskytne príležitosť, že ma zoberú do vzduchu, samozrejme berem vysielačku, ako som hovoril, že to je až zlozvyk pomaly si to stále brávať. A teda vysielam, či už sú to buď obrázky z lietadla vo formáte SSTV alebo normálna hlasová komunikácia, ale mne robí radosť, že sa dostanem hore do vzduchu a môžem spraviť radosť aj niekomu na zemi za takéto netradičné spojenie. Tak to jsem rád. A přemýšlel jsi třeba i někdy v souvislosti tady s tímto, že by se podíval do vyšších oblastí, že bys třeba letěl do vesmíru někdy? To je určite každého detský sen, ale zostaňme nohami na zemi, alebo teda ešte v atmosfére zemskej, lebo do kozmu sa dostať je veľmi náročné. Ja som rád, že som tam vôbec dostal nejaké predmety hore. Samozrejme, všetko je možné, nehovorím, doba môže pokročiť a v terajšom svete hovorím, veľa je tých možností a osobne bol by som veľmi rád, keby som sa tam niekedy dostal, ale to už je vo hviezdách, či sa raz podarí, či nie. No a teď ještě k tvé budoucí práci, k tvému budoucímu povolání. S ohledem na to, co jsi nám tady teďka řekl, myslíš si, že tvoje budoucnost je někde třeba v vytváření nebo konstrukci nějakých satelitů? Je to možné. Študujem na priemyslovke, čo je zameraná, mám tam odbor, ktorý je priamo zameraný na elektrotechniku a telekomunikáciu, čož som sa v tom úplne vyžil, keďže sa to spája s mojimi koničkami. Tak je to možné. Budem možno pokračovať na vysokú školu v tomto odbore, tak bol by som veľmi rád, ak by som sa niekedy dostal ku konštrukcii nejakého satelitu alebo zariadenia, ktoré bude umiestnené na zemskú orbitu, možno aj ďalej. No, já si myslím, že určitě jak doba pokročí, tak i Česko teďka má, tak i Slovensko může mít více a více satelitů, třeba i nějakých těch CubeSatů malých. A určitě jako s tvými vědomostmi a zkušenostmi věřím, že se k nějakým takovým dostaneš. A úplně taková okrajová. Ty se jmenuješ teda Petr Štefánik. Máš nějakou příbuznost s Milanem Rastislavem Štefánikem? Je to možné. Aj ma napadá si, ktorou cestou, ale rodokmene som neštudoval. Ešte sa na to nedostal čas, ale je to možné, veď tie priezviská vznikali a nebudú volať predsa dve rodiny nejakou náhodou 100 rokov dozadu tým istým priezviskom. Takže určite tam bola niekedy v histórii nejaká konexia, o ktorej možno ešte teraz neviem. Ak niekedy zostane čas, môžem to pozrieť, ale je tam možné, že tá konexia bola a dokonca spolužiak ma na strednej nazval ironicky, že som reinkarnácia Milana Rastislava Štefánika, keďže tí záujmy sú podobné ako už o vesmír, letestvo a politiku. Čož ja som sa nad tým zasmial. Možno nie. Nikto nevie, ako to funguje. Sú to veci medzi nebom a zemou. Dobře, tak díky moc, že jsi dneska přišel za tento super rozhovor. Tento rozhovor by měl vyjít někdy ještě v průběhu ledna, takže to ti pak samozřejmě dám vědět. Jsem moc rád, že jste se dívali. Můžete určitě dát tady Petrovi follow na Instagramu, pojďte se na ty webové stránky, kdybyste měli zájem o ty fotky z toho vesmíru, tak mu klidně napište na Instagram, on vás tam přihlásí a pak vám na e-mail budou chodit automaticky ty fotky z těch satelitů. No a já se na vás budu těšit zase příště u dalšího videa, zatím ahoj a čau.